Niekoho konkrétne sa čo pýtať? My sme sa hrávali také štandardné hry v piesku. Suseda mala dvoch vnúkov, s tým som sa chodila bicyklovať po ulici. A som ma nahovorili a spievala som sa zvukom. Takže to boli také štandardné hry, čo sme sa hrávali. Počúvali. Aké boli obchody? Aké boli kedysi obchody? Zelomoc si pamätám. Viem, že vtedy nebola žiadna Billa, Lidl ani Kaufland, absolútne, že zelenú ovocie museli sme mať. Áno, museli sme mať rolu a teda záhradku a tam sme si to museli dopestovať, lebo sme si to v podstate nemali kde kúpiť. To nám pripomínam, čo sa stalo. Áno, a mandarinky sme mali vyslovene len na Vianoce. Koľko stal benzín a rozvod? Benzín stal 80 eur, prvý. A robil si tam možno 5-6 do rodiny, ale tá rodina, ktorá mala auto, už bola akože kvázi, jak sa boli akože bohatá. Jedno. Učitelia a aký predmet mali najradšej? Dobrý, úžasný pani učiteľku aj z prvého stupňa, aj z druhého stupňa malo dobré, a boli spravodliví učiteľia, kedy si bola trošku iná tá doba v školách, že boli trošku viacej. V tomto a to, čo dneska robíte, že sa bavíte v škole, tak to je nejak. Pani vyšetřila socializmus, tak sa to tam dala, ale to čiže porodu našli. Ja myslím, že z toho pohľadu, keď sme boli vtedy deti, teda ja som bola dieťa, tak som nepoznala niečo iné, hej, teraz sa to už hodnotí samozrejme inak. Akože svojím spôsobom, áno, nechýbalo nám nič, ale určite tých možností teraz máme ako veľa. Matika, brala, znostiť. Ale ako to bolo krásne. Áno, presne. Snažili sme sa, boli skôr ako my, dostali sme si. Máte. Dobrá. Áno. Či ste chodívali do knižnice? Mali sme knižnice, ale nemali sme keď. Sme mali úzko, sme mali musí, jo. Dobre,